Táto knižka je mimoriadna. Skutočne hovorím s plnou vážnosťou, táto knižka je mimoriadna. Tí, ktorí majú v rukách slovenské zdravotníctvo, budú robiť všetko preto, aby to nefungovalo. Robia to 15 rokov a perfektne im to funguje, že slovenské zdravotníctvo nefunguje. V tom je ten celý princíp, ktorý je tunak popísaný. Toto nie je knižka odborná. Toto je román. A hovorím to s plnou vážnosťou, ktorý keď chytíte do ruky, nepustíte. Nepustíte. To je napínavý román, ktorý ak začnete po 5 stranách buď dočítate, alebo dočítate.